Vážení priatelia, z Washingtonu sa už premiestňujeme na juh Spojených štátov na stretnutie s americkým prezidentom Donaldom Trumpom. Okrem iných vážnych tém budeme určite hovoriť aj o dohode, ktorú sme podpísali vo Washingtone a ktorá vytvára základ na spoluprácu medzi slovenskou a americkou vládou v jadrovej energetike. Okrem iného dohoda otvára dvere na rokovania o dodávkach americkej jadrovej technológie na Slovensko za cieľom postaviť a dať do prevádzky v rokoch 2040 až 2041 úplne nový jadrový zdroj o výkone 1200 MW na území súčasnej atomovej elektrárne v Jaslovských Bohunicoch. Slovensko tak bude patriť medzi výnimočné krajiny, pretože v oblasti civilného jadrového programu bude mať skúsenosti tak s ruskými, ako aj americkými technológiami. Ďakujem podpredsedničke vlády a ministerke hospodárstva Denise Sakovej za vynikajúcu prípravu návrhu dohody. Nový jadrový zdroj potrebujeme. Niektorým našim reaktorom postupne končí životnosť. Okrem toho musíme reagovať na zvýšené energetické potreby, na elektromobilitu, záujem stavať dátové centrá a vytvárať podmienky pre umelú inteligenciu. Slovensko musí mať aj ambíciu byť vývozcom elektrickej energie. Toto všetko je dôvod, pre ktorý chceme mať nový jadrový blok v 100% vlastníctve štátu. Hoci máme dnes za Slovensku 6 funkčných reaktorov v Jaslovských Bohuniciach a v Mochovciach, hoci sú to mašiny na peniaze, vlastníme iba 34% z tohto jadrového bohatstva. Pretože takí istí ľudia, ako dnes sedia v opozícii, nadivoko sprivatizovali slovenskú energetiku a dali ju do cudzích rúk. Nikdy nič nevybudovali, dokonca pri vstupe do Európskej únie v roku 2004 súhlasili so zatvorením 2 zdravých a čerstvo zmodernizovaných blokov atomovej elektrárne v Jaslovských Bohuniciach, len aby sa zapáčili Bruselu. Aj preto, aby som zabezpečil energetickú bezpečnosť Slovenska, som v roku 2008 zavril na dostavbu 2 blokov v Mochovciach. A to napriek tomu, aký odpor proti jadru bol vtedy v orgánoch Európskej únie. Naše rozhodnutie v roku 2008 bolo nadčasové a správne. A takéto isté je aj rozhodnutie stavať do rúk štátu úplne nový obrovský jadrový zdroj a diverzifikovať dodávateľov technológií. To bude mať v blízkej budúcnosti zdroje zabezpečujúce sebestačnosť krajiny v elektrickej energii a súčasne schopnosť vyvážať elektrinu bude bezpečnou krajinou. Slovensko vzhľadom na veľkosť svojej ekonomiky nebude nikdy ekonomickou alebo vojenskou veľmocou. Môže byť ale významným medzinárodným hráčom, pretože bez elektriny nevyrobíte ani jeden náboj, nevyrobíte žiadne auto. Ak sa ešte pustíme do boja s nezmyselnými, doslova hlúpými klimatickými cieľmi, ktoré likvidujú európsky priemysel, Slovensko bude ešte významnejšou krajinou. Takáto energetická politika je aj základom pre stabilné a dostupné ceny elektrickej energie pre slovenské domácnosti a priemysel. Nebudeme musieť vymýšľať žiadnu energopomoc, aby ľudia zvládali platiť za elektrinu, ktorej cena je astronomická a doslova deklasuje európsku konkurencieschopnosť. Dnes sme urobili pre budúcnosť silného a bezpečného Slovenska veľa. Nedovoľme, aby nám to pokazila buď škodlivá bruselská zelená ideológia, alebo závislivá, nenávistná a neschopná protislovenská opozícia, ktorá sa dnes opäť predviedla v plnej kráse. Jsme nezávislé médium, které může fungovat pouze s finanční podporou našich diváků. Jakákoliv finanční podpora na náš transparentní účet pomůže k udržitelnému rozvoji svobodné televize. Děkujeme všem našim podporovatelům.